Koľko sekúnd čakáš, kým uzavrieš pozíciu? Sekúnd? Minút? Dní? Vždy predtým, než vstúpiš do obchodu, je nutné si premyslieť exit stratégiu. Strach zo straty nás často paralizuje a preto držíme pozície, ktoré sú už dávno v červených číslach. Držíme ich preto, lebo my nejako dúfame a veríme, že prídu zelené čísla. Preto je treba plánovať svoju exit stratégiu a súčasťou exit stratégie je aj to, ako dlho danú pozíciu sme ochotní držať. Je to krátkodobý obchod, deň, hodina, mesiac, rok, alebo to chceme držať už navždy. Pred otvorením akéhokoľvek obchodu si rozmysli, kedy budeš brať profit a kedy budeš brať stratu. Napríklad vstúpiš do obchodu a budeš ochotný prijať 10% stratu, prípadne 20% profit. Uzatváranie stratových obchodov patrí k životu úspešného alebo neúspešného obchodníka. Avšak čo je ťažšie, je uzatváranie profitov alebo konzervovanie ziskov z profitových obchodov. Ja sám zo svojho života viem, že mi to robí veľké problémy. Je to spôsobené hlavne tým, že napríklad na nejakom obchode ste zarobili $100 a myslíte si, že zajtra to môže byť 110, 120, 140. Tak pozíciu držíte, nakoniec držíte tak dlho, že to je strata $100, $200, $300, niekedy možno až viac, prípadne, nedaj Bože, likvidácia účtu.